Čaute ľudia, u dnešného videa po dlhej dobe zo Stumble Guysu a máme tu na rankedy a chcem dať mastera, lebo som v platine a tak málo mi chýba, takže ideme. OK, takže chýba mi 90 bodíkov, aby som mal mastera, takže keď toto vyhrám, tak to bude dobre. Yes! Yes! Máme mastera druhýkrát. Mám mastera. Let's go. A to si musím vychutnať tú animáciu. 3 výhry som mal teraz po sebe. A opa, a 100 gemikov do kapsy. OK ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Aspoň som vám ukázal, ako ja hrám tie rankedy. Škoda, že tu nebol punch, ale nevadí. Tak, čaute.